No, sľubovaný recept lenivej mami vám teraz veľmi rýchlo ukážem, teda ako si s pieca pieckou poradím ja. Tak ja som si pre pizza cesto skočila do Lidla. Určite nie je také super, truper zdravé ako to myšové, ale tak na druhej strane je okamžite hotové a nemusím si pripravovať kvásky a čo ja viem, čo všetko. Ináč, recept, ako si pripraviť toto cesto, tak vám dávame aj pod video. Keď sa nebojte, nájdete. Toto cesto je XXL, mám s ním dobré skúsenosti. A ešte predtým, ako mi profik Mišo ukázal, ako si teda merá a vymeriava 30 cm do pizza piecky on, opravde ma to normálne nenapadlo, priložiť si tieto lopáriky, ktoré inak dostanete k pizza piecke. Ja som to robila tak, že som proste vybrala obyčajný tanier. A tento obyčajný tanier je zhruba taký veľký, akú pizzu potrebujem. Takže som si to vymyslela takto, že jednoducho si položím tanier na už pripravené cesto z Lidla, tak ja si ho obkrojím. Podklad si múčim, pretože je naozaj dôležité, aby spodok cesta bol pekne suchý. Aby ste to skrátka nemali takéto vodnaté, aby sa vám naozaj urobila tá pizza chrumkavá. Ja teda, keďže to má byť rýchly recept, tak nebudem vyrábať žiadnu lomačku. Ja skrátka použijem zahustený pretlak. Zahustený je lepší preto, lebo má lepšiu chuť a nepremočí vám to cesto tak. Takže naozaj, aby to bolo chrumkavé, tak som sa rozhodla práve pre tento pretlak. Pizza piecku si skontrolujeme, nahriatá je, teda ja to mám na peťku otočené a vlastne už sme ju poriadne vypiekli a myslím si, že má výbornú teplotu. Takto zhora je určite horúca, dávajte veľký pozor, preto tu má tieto uchyty. Dobre, pripravená na pizzu. Tejto pici lenivej mami ešte trošku chýba, ešte nejaká minútka, dve. Necháme tu, nech sa to správne upečie. Dobre, tak takto si urobíte veľmi rýchlu večeru, naozaj za pár minút, naozaj bez nejakého vášho ohromného úsilia a výsledok bude milovať celá vaša rodina. Dúfam, že teda vás to bavilo, budem rada, ak dáte odoberať, ak si ťuknete aj na ten zvonček, na notifikácie. No a teším sa na vás pri ďalších vychytávkach. Čaute.